Počom. Potom čo sme... I počkaj, mám tu vec. Mám tu, hneď som sa napojil na modrý a hneď tu beží fulgír. Hej, jasné, ja si idem na chvíľu, hneď som späť potom. Vinčava, voľpne. Kde? Voľpne. Tam na futbalovom, aké by. No, tak to musíš ty, ja. Dostal hit. Dropol som ho, vidím druh. Dobrá. Nebol sa akurát. Tak toho, čo odpadol, si ešte teda. Dostal som druhého, som dokol. Dobre, bežím tam. Dobre, jeden je viac vľavo. Jednou si ďalšieho som dokol, a neviem, kde je druhý. Zastřaj, toho som nokol. Aby som ich zabil všetkých troch.